Ahoj, ja som Patrik a vítam ťa pri ďalšom videu na tomto kanále. Dnes by som sa chcel s tebou porozprávať o tom, ako riešiť obchod, ako riešiť komunikáciu, akým spôsobom zdvihnúť telefón a komunikovať so zákazníkom tak, aby si predal a tvoja firma vyzerala čo najlepšie, ako môže vyzerať spomedzi ostatných. Takže poďme na to. Ja keď som začínal s podnikaním, nevedel som o obchodovaní a o komunikácii so zákazníkom vôbec nič. Postupne som sa zlepšoval, ale prvé telefonáty vyzerali asi takto. Dobrý deň, ja som Draškovič a firma Superúčtovník. Vy ste nám písali mail alebo volali. Takto telefonát alebo takto tá prvá komunikácia nemôže vyzerať. Takto vyzerali moje začiatky. Osobne si myslím, že tvoje začiatky budú o mnoho lepšie, ako boli moje začiatky. Ja som mal strašne veľký problém, keď som mal s niekým telefonovať. Mal som doslova až panický strach, že som mal zodvihnúť telefón alebo zobrať telefón a zavolať niekomu a opýtať sa ho len jednu otázku, napríklad, či má živnosť alebo firmu, alebo či je platiteľ alebo neplatiteľ DPH, alebo koľko má dokladov, prečo chce zmeniť účtovníka, čomu sa venuje, čím sa jeho firma zaoberá. Tieto otázky, pritom sú to jednoduché otázky, ale ja som sa bál svojho klienta alebo potenciálneho klienta opýtať. A tým, že som sa bál, som neverbálne aj cez ten telefón prenášal tento strach na svojho potenciálneho klienta. Samozrejme, keď som takto komunikoval, skoro nikdy sa mi nepodarilo toho potenciálneho klienta uzavrieť na klienta. A ty, pokiaľ chceš začať teda obchodovať, mal by si začať trénovať komunikáciu a vyjadrovanie a pýtanie sa otázok voči tvojmu zákazníkovi, potenciálnemu zákazníkovi. Takže, čo ti môžem odporúčiť, trénovať môžeš kľudne tak, že zoberieš si telefón, zapneš si nahrávanie a môžeš sa hrať na to, že ideš obchodovať zákazníka. Buď ti zavolá zákazník, alebo ty zavoláš zákazníkovi. Môžeš sa rozprávať, môžeš mať taký svoj monológ, že kde si pripravíš, aké otázky má tvoj klient a ty sa ho budeš postupne pýtať a zodpovedať si všetky tie otázky, ktoré máš. Toto je najideálnejšie, čo ti môžem určite doporučiť a nezabudni na jednu vec. Už si podľa mňa veľmikrát počul, že do telefónu sa treba usmievať. Ja som zastanca tiež toho názoru. Je to z toho dôvodu, že keď telefonuješ a si taký nemastný, neslaný, tak je to úplne iné, keď sa usmeješ a aj tvoj tón hlasu má úplne inú energiu a pri tej komunikácii, pri tom telefonovaní, bohužiaľ, keď ťa druhá strana nevidí, nemáš žiadnu možnosť nejako inak zaujať len tvojim hlasom, tvojim vyjadrovaním. Takže ak chceš pôsobiť spoľahlivo a chceš pôsobiť sebavedomo, tak začni sa do telefónu usmievať a začni telefonovať s úsmevom. Je to najlepšia vec, ktorá mne osobne zmenila život. Vďaka tomu mám o mnoho úspešnejšie telefonáty, tým pádom dokážem uzatvoriť o mnoho viacej klientov, ako keď sa mráčim a som zlý do telefónu, v úvodovkách zlý, ale keď som taký smutný do telefónu, kto by chcel komunikovať alebo obchodovať so smutnými ľuďmi? Zober si to aj z tej opačnej strany. Tvoj klient je človek, ktorý chce vyriešiť nejaký problém. On nechce, aby on ako klient teba do niečoho tlačil. Ten klient chce byť obslúžený a chceš byť obslúžený nejakým pánom, ktorý sa mračí, alebo chceš byť obslúžený pánom, ktorý sa osmieva. Zober si to napríklad, keď pôjdeš do reštiky, najesť sa, naobedovať so svojou priateľkou, dajme tomu, alebo partnerom, to už je jedno, a bude tam pán čašník, ktorý sa bude strašne na teba mráčiť. Asi nebudeš mať z toho dobrý pocit a druhýkrát do tej
Reštiky papať nepôjdeš. Ale keď tam bude pán, ktorý bude úsmievavý, veľmi rád ti poradí, po prípade prehodí nejakú vtipnú hlášku a pomôže ti s výberom jedla, tak aj keď to jedlo bude priemerné, veľmi rád sa tam vrátiš a nie kvôli tomu jedlu, ale kvôli tomu, že si bol veľmi spokojne obslúžený a bolo o teba dostatočne postarané. Pokiaľ tam by bolo aj výborné jedlo, ale bol by tam ten pán, ktorý na teba hádže tú negativitu a nie je ochotný ti ani poradiť a keď ti donesie pitie, tak ti ho len hodí na stôl a ide preč, tak do takéto reštiky si myslím, aj keby tam výborne varili, sa nebudeš chcieť vrátiť. To isté je aj pri komunikácii s potenciálnym zákazníkom. Pokiaľ ty budeš na toho zákazníka prenášať svoje problémy, častokrát začínajúci podnikatelia prenášajú na svojich potenciálnych zákazníkov svoje depresie, svoje problémy, ktoré napríklad trpia tým, že nemajú žiadnych klientov, tlačí ich, že potrebujú zarobiť, potrebujú predať, tak toto je to najhoršie, čo môže byť a častokrát to vedie k tomu, že toho klienta ani neuzatvoríš. Takže sústreď sa skorej na to, že je ti jedno, či ten klient bude tvoj klient alebo nebude klient, ale sústreď sa skorej na to, že tomu človekovi, alebo potenciálnemu klientovi, ktorému ideš práve volať, chceš mu poradiť bez ohľadu na to, či si kúpi tvoju službu alebo tvoj produkt, ale snaž sa mu čo najviac poradiť. Buď ľudský a rob to nezištne. Ako náhle to takto budeš robiť, garantujem ti, budeš mať o mnoho väčšiu úspešnosť pri predaji, než keď budeš silou mocou sa snažiť predať a potlačiť svoj produkt. Nepredávaj svoj produkt, predávaj celý ten zážitok z toho predaju. Častokrát pri obchode nezáleží na tom, aký ty máš ten produkt. Častokrát, alebo napríklad pri mne, pri účtovníctve, klienti všetci vedia, že čo je to účtovníctvo. Akým spôsobom ja mám odlíšiť sa od konkurencie? Je to presne o tom, že akým spôsobom ty prerozprávaš celý ten príbeh. Pri komunikácii je to všetko o príbehu. Najlepší príbeh predáva, ako sa hovorí. Takže ty, keď telefonuješ s tým zákazníkom, musíš mu povedať ten najkrajší príbeh, ktorý vieš povedať, ale zároveň musíš brať aj do úvahy, že ten zákazník, pokiaľ si tú tvoju službu od teba kúpi alebo produkt, tak ten celý príbeh musíš vedieť pretaviť do praxe. Takže nesľubuj krásnych jednorožcov alebo malinkých poníkov na slnečných pláňach, pokiaľ to nevieš splniť. Sľub len to, čo si ochotný a čo reálne aj vieš dodať. Pri mne napríklad, keď ja komunikujem, ja im hovorím o bezproblémovej komunikácii, na ktorej si ja vo firme nechávam záležať. To je pre mňa number one komunikácia. Komunikácia, či už medzi kolegami alebo voči klientom, je tá najdôležitejšia vec, ktorú v podnikaní môžeš mať. To už je za mňa všetko. Ak sa ti takéto videá páčia, nezabudni mi dať like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Najlepší čas na podnikanie je práve teraz.